Ahojte Hyroxáci, v tomto videu si prejdeme kompletne celé štandardy, čo vás čaká na workoute. Celý workout začína sa prvým kilometrovým behom. Celý kilometr budete mať takisto vyznačený aj na chodníku, budú tam značky, ale takisto aj vo videu uvidíte presne, kadiaľ budete behať. Jak si dobehnete prvý kilometr, čaká nás 1000 metrov na skiergu. Na skiergu sa môžete striedať akokoľvek uznáte za vhodné, je to len ale na vás. Po 1000 metrov skiergu nás čaká 1 km beh. Jak dobehnete, máme 100 metrov burpee broad jump. Pri tých angličákoch sa budete striedať po 10 metroch, v crossfite budú vyznačené pásky na 10 metrov. Vždycky jeden atlet musí prejsť celú jednu vzdialenosť, takže tých 10 metrov, jak si prejde 10 metrov, meníte sa a druhý ide smerom naspäť. Po nazbieraní 100 metrov burpee broad jump nás čaká opäť beh. Po behu máte 1000 metrov na vesle opäť striedate sa akokoľvek chcete, akú si určite stratégiu, nechávame to len ale na vás. Opäť kilometr beh, ďalšie nás čaká 200 metrov kettlebell farmers carry. Pri tých farmers carry opäť striedate sa akokoľvek chcete, nebudem vám do toho zasahovať, dôležité len to, aby ste si nazbierali tých 200 metrov. Jeden pracuje, druhý z dvojice odpočíva. Jak si nám nazbieram 200 metrov, máme opäť 1 km beh, 100 metrov výpady. Sandbag budete mať vzadu na chrbte, budete robiť výpady, koleno vždycky ťukne sa na zemi, v hornej pozícii, aby ste sa vystierali. Tuto opäť sa budete striedať po 10 metroch, takže opäť pásky budú vyznačené. Jeden atlet si prejde smerom tam, druhý atlet ide smerom naspäť. Ďalšie zase kilometr beh a na záver to zakončíte 100 wall balling. K tým váham zmiešanej dvojici muž a žena. Wall ball bude mať 6 kg, budú tam dva kettlebelly, ktoré budú mať 24, takže v jednej ruke bež má 24, v druhej ruke bež má 24 a sandbag, ktorý budete mať vzadu na chrbte, ten bude mať 20 kg. Čisto ženská dvojica, tam budete mať 4-kilový wall ball, dva kettlebelly, ktoré budú mať 16 kg, takže 16 kg v jednej ruke, 16 kg v druhej ruke a sandbag, opäť čo budete mať vzadu na chrbte, tam zostáva 20 kg. Čisto mužská dvojica, 6-kilový wall ball, 24-kilový kettlebell v jednej aj druhej ruke, a na záver zase výpady a opäť zostáva 20-kilový sandbag.